Vítajte u našeho nového netradičného videa, ktoré má krytý názov Galactus. Miloš Máčuš je mimo Slovenska a my s Ríšom sme sa rozhodli, že mu zatiaľ, čo bude preč, pôjdeme kúpiť šteniatko. Hneď som tu s malým šteniatkom. Šteniatko nemali, tak sme mu kúpili aspoň takéto telieska a napcháme mu to do auta. Napcháme mu to do skrine a napcháme mu to ešte možno niekam, čo nás napadne. Teraz to musím hľadne napchať mu do auta. Bolo náročné. Nachádzame sa na mieste činu. Zavolali sme si na pomoc jedného sympatického, nasypaného herca. Povedz niečo o sebe, Tomino. Nemám čas. Máš? Ja aj mám. A čo sypeš? Chápem, oni chcú vedieť. Trenbolon. Trenbolon, ortuť. Onandrolon, stanazol. Rybí olej. Romé, že neviem, čo mám hovoriť. Mne funguje mozog. No čo, ideme na to? Alebo vieš čo? Jedme na to. Poďme to vrátiť. Tak teraz majte sa. Koniec videa toto bude. Nič, som si rozmyslel som si to proste. Čaute. Na čo som s ním chodil, kurva? Vôbec by to čakal. Dajte mi aspoň 100 eur. Vôbec. Čaute. Rozhalo sme sa. Ja osobne si myslím, že najlepšie bude, keď to tam začneme sypať celý okra. Tak dojde. Ideme na prvý balíček. Ten prvý balíček? Tak rozjebať o zem. Otázka je, že prečo ma Tomáš detskú sedačku vrátil. Kámo, to by som najrad vedel. Včera to bola proste fakt, že ako by som to povedal, no tak ťažká noc. Včera vášnivá jebačka, dneska už autosedačka v aute. To sa rimovalo, kámo. Ale to sa aj rimovalo, kámo. Ale to sa aj rimovalo. To mám akože ohnúť oceľ, ty kokos, prstom teraz. Nasypám, že prosím ťa, skús tú oceľ trošku ohnúť. Kámo, to... A keď to neohneš, tak úplne zbytočne sypeš. Tak ti poviem. Na čo sú tie steroidy? Kámo, nechce sa mi akurát. Nechce sa ti, že... Len sa mi nechce dneska. Tak ja urobím prvý krok. No. Dobre, však stačí, ne? To vyzerá niečo chutne, kámo. To neviem, či... Oh, shit. To není vaše auto, že? Ne, toto. No, ty kokos. Dobre. Lebo to by bol prúser. Čiže už. Kámo, to je výborná vec. Ja to tak strašne teším toto. Toto je normálne, že... jak sa halúzien, kúka na to. Ja som tak rád. Počkaj. Však, ale to je najväčšia halúz, to je jak detsko, keď je vonom, vieš, detskom kúti. Treba zahľadiť stopy. To si mala byť nejaká forma terapie pre dospelých, ty kokos. Ja už zatiaľ z toho nedostanem, ale tak teším toho, ty kokos. Ja mám najväčšia radosť. Pozrite, aký bordel je z jedného pytla iba. Jeden pytel má 500 litrov, kúpili sme ich 5. Na number 2, aha. Prosím ťa. Ne, preboha. No jasné, lebo vieš, proste treba zahľadiť stopy. Takisto, keď budeš jedného dňa vrah, tak takéto veci, na to si musíš aj bacha, vieš. On bude strašne šťastný. Viete, prečo to asi robíme, lebo toto je Milošov sen. A ja som to chcel splniť. Teba iné strašne škoda ako herca. Ty by si mal byť úplne v pohode robotník. Kámo. A ťa napadlo, že jak to dá preč napríklad? Alebo... Vôbec sa radšej na tým nezamýšľam, lebo keď sa na tým zamýšľam, tak ma nič nenapadá. Ale Miloš je kreatívna hlavička. On niečo vymyslí. Vesne, on ich všetky zedere. Som sa vôbec nesedol, keby to tam ešte za pol roku bude mať. Kámo, predstav si, že ideš 140 na diaľnici a toto ti začne lietať z okien. Dobre, máme dva pytle za sebou, tri pred sebou. A ja jeden pytel vtedy. Ty koko, dobre, najrychlejšie vysýpaný sáčok. Ty to nerobíš prvýkrát, že? Kámo, na čo som ja herec vôbec? No a posledný by sme chceli aj do motora. To nie je vôbec pičovina. Že? Ne. Ja som nechal ale kľúče od toho auta tuto na sedačke. Pytel number 4. Dobre, naplnené máme, ideme to už len pekne zarovnať, aj to vyzeralo estricky krásne. Darebasto sa podarilo. Pozrite na tú šťastnú tváričku. Takú radosť si toto robíš, ne? Hej. Super house. Ja som Tomáša napríklad v živote nevidel tak sústredené. Tak top 7 dní v mojom živote to asi bude.
Hotovo! OK, takže Miťo je na ceste dole k autu. Poďme ho vyprankovať. Snáď a kokot, nezabudnem zapnúť zvuk. Snáď. Takže ako môžete vidieť, tu sa takto za autíčkom zakradám za Milošom. Tam v diaľke ho máme. A ja som samozrejme čo? Zabudol zapnúť zvuk na mikrofóne. Pretože som extrémny primát. Ospravedlňujem sa, ľudia. Budem sa vám snažiť aspoň trošku takto nejako vysvetliť, že čo sa tam dialo, alebo o čom sme sa bavili. No ako môžete vidieť, tu Miťko je... naozaj zaskočený. Ja mu hovorím, že kámo, ja som videl nejakých troch ľudí sa tu obšmietať okolo auta, takže ja vôbec neviem, čo sa deje. Aj mi bolo čudné, že prečo mám kameru, ale ja že vôbec neviem, o čo ide, a tuto mi akorát začína hovoriť, že aj som sa celý deň správal nejako čudne a že všetko mu to teraz doplo. Tu začína polemizovať, ako sme to mohli do toho auta načkať. Tu mu poviem niečo také, že kámo, nechápem, jak si toto ľudia môžu dovoliť, že to je extrémna drzosť. Myslím si, že mi to moc neverí, keďže mám v ruke kameru a natáčam ho. Miťko má síce trošku úsmevík na tvári, lenže tému pomaličky začína unikať a ako môžete vidieť, jeho výraz tvár začína mať jemné nervičky. Tu mu hovorím, že určite by mal zavolať políciu, pretože to sa inak riešiť nedá. Nervičky pomalinky začínajú stúpať. Miťo sa ma pýta, že jak teraz proste má šoféra toto auto a ja, že čo ja viem, však to je tvoje auto. No a rozmýšľa, že čo s tým má robiť. A otvor, neviem čo čakal inač. Toto bolo akože trúfali kúsok. A takto sa to nám trošku vysypalo. Čo s tým mám teraz kurva robiť? Tu som Miťko rozhodol, že proste má piči. Ide šoferovať, potrebuje to auto, ale rýchlo pochopil, že asi to nepôjde. Jeho nervy začínajú pomalinky stúpať. Môžete to vidieť na tej žile navretej, čo má na krku a na čele, ale takto vlastne on má vždy, aj keď sa len tak prechádza. A tu mi hovorí, že ako to odtracame, že Bráško, to je tvoje auto, musíš to opracať ty. Že nebudem to robiť. A tu mi začína hovoriť, že aj mu to bolo čudné, keď mu jeho mama povedala, že som si došiel pre kľúče a že bude to nejaké prekvapko, ale nechápal, čo to môže byť. A on si myslel, že mu umiem auto. No a urobili sme v podstate to nie, tak niečo iné. No. Nervy by som povedal, že má momentálne tak 7,5/10, ale začína to stúpať. Ja sa stále tvárim, že sme to neboli my, ale že to boli nejakí vandali, ale myslím, že Miťovi to už dávno doplo a dokonca mi dal takú šikovnú otázku teraz, že kde ste to kúpili? Ja, že v obchode. A on, že no, a teraz si sa priznal, že to boli vy. A začali sme sa rehotať. No, tuto mu začínam hovoriť, nech mi to odpustí a že proti dostane večer masáž a fajku. Klasicky vlastne každý večer. No a za 5 sekúnd sa začíname fakt, že vášnivo holizovať, hej. Takže preto tento záber by sme mohli ukončiť teraz.